O absolventoch sme si čosi povedali už v minulom dieli, končím univerzitu a čo ďalej. Tam sme si vyprofilovali pár tém alebo pár odvetví, ktoré absolvent po ukončení štúdia môže zvládnuť a vybrať si to ako svoje budúce povolanie. Ak si tento diel nepozrel, tak si ho určite pozri. Ale dnes si budeme hovoriť o tom, že ak si sa teda rozhodol byť veterinárnym lekárom, čo vlastne zvládneš po ukončení štúdia? V minulom dieli som spomínala, že vlastne pre absolventa nie je úplne vhodné si hneď po štúdiu otvoriť samostatnú prax. Spomínam si totiž na svoje začiatky, ako som mala síce plnú hlavu teoretických vedomostí a znalostí, ale nedokázala som ich pretaviť z teoretickej roviny do skutočného života alebo do skutočnej praxe. Robila som mnoho chýb, či už v diagnostike, alebo v prevedení určitých úkonov, alebo aj v komunikácii s klientom. No vždy som vedľa seba mala nejakého mentora, nejakého učiteľa, takže to je práve to, čo si myslím, že každý absolvent po ukončení štúdia potrebuje. Či už to bude jeden lekár starší, pre teba ten tvoj mentor, alebo to bude tím ľudí na nejakej klinike, ktorým budeš dôverovať a oni ťa určite niekam posunú a čo si ťa naučia. Vidina zisku pri otvorení si vlastnej praxe je častokrát len predstava. Mnoho študentov si myslí, že pri otvorení vlastnej praxe budú onedlho peniaze prehadzovať vidlami, ale nie je tomu tak. Aj keď už veterína na Slovensku alebo v Čechách dostáva trošku taký západný nádych, to znamená, že ľudia sú schopní si priplatiť za určitých špecialistov alebo vyhľadávajú určitých špecialistov. No, tým pádom je len na tebe, ako sa rozhodneš. Či chceš byť vlastne taký veterinár niekde na periférii, niekde v dedinke, kde musíš byť skôr taký empatickejší, s lacnejšími službami, alebo budeš mať taký kľud. Alebo sa môžeš rozhodnúť byť vlastne veterinárom vo first kontaktovej ambulancii v meste, kde už potom vlastne nároky na tú odbornosť stúpajú. Alebo napokon, ak je vzdelávanie tvojim celoživotným koničkom, môžeš byť vynikajúcim špecialistom na jednej z kliník vo väčších mestách. Či už je to to, alebo ono, je veľmi dôležité si uvedomiť, že tvoj študentský život je preč a potrebuješ získať určité pracovné návyky. Určite získať nové vedomosti, nové schopnosti a nové zručnosti a potom na nich môžeš stavať.